Práve sme dorazili na Hilti Influencer Event Unboxed 2023, kde je pozvaných takmer 60 influencerov z celého sveta. Medzi nimi je český Hustej Vercajch a vám prinesieme množstvo informácií zo sveta noviniek od Hilti. Máte sa na čo tešiť. Program pre nasledujúce 3 dni je doslova poriadne napumpovaný. So, let's start. Welcome to the first day of Hilti Unboxed. V rakúskom Turimbergu sa vyrába celé portfólium vrtacích a buracích kladív, taktiež množstvo spotrebného materiálu, či už pre rezanie alebo brúsenie betónu. Výrobný závod je umiestnený v krásnom prírodnom prostredí obklopený horami a taktiež miestnym vodopádom, ktorý je viditeľný nielen z výrobnej haly, ale aj z kancelárií.